potraviny, zrazu že uau, jedny, tak, jedny, tak. Nie, a, a na to máme tiež dáta. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. sa Symfónia v Podbrezovej, Trnavčania opäť oskalpovaní žilinskými šošonmi, ale aj okradnuté straky z Newcastle s Martinom Dubravkom v bráne. Dnešný podcast Prvá liga opäť nadúpaný. Verím, že sa zabavíte. Rado Braňo, vitajte. Ahoj. Zabavíte, ahojte, uvidíme. A čo vás najviac zabavilo z futbalu za posledných pár dní? Ja, zabavilo, ale prekvapilo ma to. Nerátal som s tým, že Slovan vieme, že je dominantný v našej líge, ale predsa len po tom, čo ťahal 10 zápasov šnúru výťazťou a remizoval doma s Ružemberkom, tak teda tú ďalšiu, ak teda šnúru nejakú, odštartoval naozaj famozným spôsobom. A to na ihrisku týmu, ktorý je naozaj v našej lige príjemným prekvapením, opäť pod vedením trénera Skúhravého, a ktorý by som naozaj by som si nenatypoval nikdy, že by mohol dostať od Slovanu doma takýto debakel, keď to bolo vlastne za pol hodinku všetko vybavené, štyrmi gólmi Slovana, nakoniec ten výsledok už podbrezoval Slovan 0-6 a kto videl ten zápas, tak vie, že tí podbrezovčania, ktorí napriek tomu, že vysoko prehrávali, stále hrali, snažili sa hrať, Hráť, no a samozrejme to už potom bola voda na Mlin Slovana, ktorý bol rozbehnutý, to hral v pohode, ktorý hral absolútne koncentrovaný, ako pochvalil tréner Vajs svojich hráčov, že im povedal v prestávke, už za toho v podstate rozhodnutého stavu, že teda teraz od nich chce to, aby nedostali gól, hmm. aby to skončili s čistým kontom a že ich pozval na večeru za to, tak to všetko splnili. No a keď sme videli, tak napríklad Aleksandr Čaverič už mohol byť na čele strelcov v našej ligy, už to nemuselo byť iba vyrovnanie tých 9 gólových, lebo naozaj tých šanci mal hodňa, ten zápas naozaj 0 sa to až zle počúva alebo zle hovorí, ale tých golov mohlo byť teda viac ako 6. No a ešte treba povedať to, že hralo sa to v podstate v polovici decembra v Podbrezovej a ihrisko bolo pripravené tak, že sa na ňom dal hrať futbal. Hmm. Čiže v podstate možno si domáci na seba aj upretli byť, že pripravili Bela si ihrisko, na ktorom sa dal hrať futbal, no a Bela si im potom pripravili takú jednu tvrdú lekciu. Ja len veľmi krátku v súku, že Zlaté Moravce sa k tomu postavili trošku inak a tam ten travník bol katastrofálny, čiže Zlatomoravčania superovi nedarovali, nič niž si chcel niečo povedať určite. Už môžem. Už teraz. 3, 4. Železiarov rozstavili, Bela Takto krásne som si to nachystal. Nie, presne, ako si spomínal, ako... Ja som už minulý týždeň totiž to hovoril, že sú tam také zaujímavé dvojice, boli tento víkend. Trnava žili, v Žiline, Slovám Podbrezova, určite zaujímavý zápas, Trenčín v Dunajskej, ale aj Košice vlastne Zlaté Moravce, že sú tam také uh, Michalovce s Kalicam, ak sa neviem, presne, presne, že také Bystrica nakoniec, aj Ružomberok, aj posledný zápas, ano. také derby, také zaujímavé dvojice sa, sa dali dokopy, že vlastne na každý sa bolo, si mohlo byť zvedavý a bolo sa na čo pozerať, tých gólov padlo v globale menej, videli sme tie ihriska, ako vyzerali a to, čo si naznačil a povedal, tak bol taký trošku paradox a oni, oni sa pochválili Podbrzovčania ešte pred zápasom na sociálnych sieťach, ako krásne pripravili ihrisko, ako sa k tomu zodpovedne pripravili. A naozaj, že ono to teraz je trošku až zosmiešujúce, ale, ale ja by som ich chcel za to pochváliť. Určite áno. Že v zmysle, že mohli presne tak ísť do nejakej rozbíjackej taktiky, rozbiť tú plochu, popodlievať, podmáčať, aby sa na to nedalo pozerať. A prečo by to robili? Pobavili divákov žiaľ tým, že inkasovali, ale chceli hrať futbal v prvom rade. A tým pobavili určite e, veľa fanúšikov, keď to tak vezmeme globálne. A toto je podľa mňa skôr a vždy tá lepšia cesta. Bez to debaty. sa mi teraz, lebo ja som bol na tom zápase prvom na tehelnom poli, kde Sloven otáčal Hej. a vyhral 3-2. on ako sa to niekedy vráti, tak a... nechciac po dva mesiace obehli, alebo koľko odtedy, a som si na to spomenul, lebo tam bola aj tá tlačovka zaujímavá, pretože samozrejme vieme, že aj tréner Weiss, aj tréner Skuhravy vedia rozprávať. Zaujímavé veci nie sú takí tí, že bla, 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 áno. No tam sa tréner Skuhravy vyjadril, že zatiaľ ten Slovan, proti ktorému hral, že teda nikdy síce nebol v najsilnejšej zostave, ale on sa teší na to, že to je jeho cieľ, že raz aj ten Slovan, on zdolá s tou svojou podrezovou, aj v tej dobrej zostave, no ubehli dva mesiace aj si a teda chudák schytal to teda aj s úrokmi, aj keď samozrejme, že on to vtedy myslel dobre, lebo však v športe chceš, si živia a chceš sa merať s tými najlepšími, no len tentokrát teda dostal, dostal od toho slova na lekciu a zase možno vedia, že na čom treba popracovať v takýchto zápasoch, keď to, ktorý je pre nich možno aj zápasom roka pred vlastnými divákmi proti uradujúcemu majstrovi a Teraz im to nevyšlo, uvidíme, aký, aký ďalší diel potom napíše táto tá, tá, tá rivalita. Oni pracujú neustále a ja si myslím, že toto z ich pohľadu bolo vyslovene zápas blbec, ktorý, ktorý e, sa proste vyskytol stál, Stane sa to hoci komu, slova naozaj absolútne koncentrované do toho, do toho vpálil už iba tie prvé góly, keď si vezmete, tak tam e, tí krídelní hráči, či Blackman na jednej strane, ktorý strelil tretí gól, či Paušek, neustále to proste doplňali, podporovali, to sa, to sa to valilo, tie lopty e, za tú obranu, či to bolo na schvál, že tam ten Bartoš chýbal, že to nemal, nemala, ale bol to iba sa na druhú stranu iba jeden hráč, jeden hráč, keď ti chýba, aj keď dôležitý, nemala by sa ti úplne takto roz, rozbiť defenzíva lebo tam tých nábehov, to čo si hovoril, tých, tých bolo neskutočne, oni Slován mm. mohol dať cez 10 gólov bez. Určite debaty. áno, však aj Čavrič mal veľké príležitosti jednu zlikvidovať, Ludha pri ďalšej tam Paraj urobil veľmi dobrý defenzívny zákrok, boli tam ďalšie veci. Zaujímavé je, že pomer držania lopty bol vyrovnaný zhruba 50 na 50, ale čo sa týka streleckých pokusov na bránu, tak Slován zvalcoval domácich v pomere 10-1 a z tých desiatich pokusov teda zapadlo do siete 6. Stále sa hovorí, že tie štatistiky o niečom hovoria, niečo naznačujú, ale nevyhrávajú zápasy a najmä to držanie lopty, neefektívne držanie lopty je úplne zbytočné číslo. Trenčím v Dunajskej mal cez 70%, ak sa nemýlim, hrála Dunajska o jedného menej. Len žiaľ, on nevede dať gól momentálne, tak s týmto má problém, ale tie štatistiky skôr, skôr sú výpovedné, ak máš naozaj 20 striel, a nedáš gólo, tak si môžeš povedať, že teda buď máš niekde problém s Strelcovi alebo máš smolu. Takže zápas, nemá problém zápas so Strelcom je Slovan, pretože nielen Čavriče s deviatimi gólmi, ale práve David Strelec ich dal 8+, plus 2 pridal v Európe, jeden v Slovenskom pohári, čiže veľmi pekné čísla. No ale v tesnom závese Barsegian 7 gólov a menej nasadzovaný Marčeli dal 5 a Tolič 4. Čiže Slovan sa na toto skutočne sťažovať nemohol, Môžem, že, by, traja, traja, že by nemal produktivitu... No. Uh, na kopačkách Čavriš, svojich hráčov. Čavriš, Barsegian, Strelec, tak to aj to, nie. tu aj, spolu s asistenciami, keď to zrátaš v odzovkách tie kanadské body, tak... Aj tu má te... Barsegian krásne asistencie, už sme to videli aj v predchádzajúcich tých no. zápasoch, že klobúk dolu pred nimi, pred tom formou. To znala, keď zrátaš im tú ich porciu, čo vyprodukovali títo traja, tak je to... Je to, je to sila. Ale opäť, opäť, pri každej tej akcii bolo dôležitý ten nábeh tých spoluhráčov. A ako som už spomínal, že až, až zo zadných radov. Málo kedy to u nás proste vidíme, u nás sa tréneri niekedy až, až boja, už pri tých deťoch povedia, no krajiny obránca, ty si tu spomíš svoju úlohu, ale hlavne mi nikam nebež dopredu a podobne, čo je obrovská chyba, obrovská škoda. Tu na čím viac tých nábehov a, a hlavne keď sa ti teda darí asi na tak tým je to nebrániteľné pre toho, pre tu, pre toho supera, tú defenzívu. To sa, to sa nedá prečítať, to, to nemá šancu. Pre mňa bolo zaujímavé aj to, že pohľad na piatkovú tabulku bol pre fanúšikov Žiliny alebo respektíve tabulku po zápase Žilina Trnava bol pre fanúšikov Žiliny perfektný, lebo stalo sa to, čo sa už dlho nestalo, nielen v podaní Žiliny, ale hoci koho iného, že už takto rozohratej fáze súťaže sme tam videli zase iba bodový rozdiel Hej. medzi Žilinčanmi a Slovanom. Žilina tým víťazstvom na Trnavou 1 -0. sa dostala Belasim na rozdiel bodíku, no ale tá odpoveď Slovana teda v Podbrezovi bola velice rázna a sú to 4 body, ale aj tak, aj tak tá, tá, tá žilina tam je a bude zaujímavé sledovať, kedy sa dokáže toho Slovana držať. Slovan týmto pádom získal titul Jesenný král ligy, pretože pred posledným kolom a tie 4 body, o ktorých hovoríš. Žilina v podstate dokázala v tejto sezóne, že to na Trnavu vie. Na štadióne Antona Malatinského vyhrali 2-0, teraz vyhrali 1-0. A oni tak potichučku sa tam držia na tom druhom mieste a v podstate častokrát hovoríme o tom, že majú mladé mužstvo, majú v podstate tú politiku takú, že predávajú tých svojich najlepších hráčov. Napriek tomu dokážu Môžu byť konkurencieschopní, držia sa na druhom mieste a podľa mňa ešte nepovedali posledné slovo, ešte aj na jar verím tomu, že zamiešajú tými bodovými oni, kartami. Oni mali ten úvod sezóny taký, taký poslabší, ale tak s tým sa asi vždy počítalo a v tejto fáze súťaže, súhlasím s tebou, že takto vysoko nie vždy bývali samozrejme, keď hlavne obmenili ten káder, čo sa stalo aj tento raz. No ale teraz majú 9 zápasov, 7 výťastiev, 2 remizy, bez, bez, prehry a to taká šnúra, jednak psychická, psychická vzprúha je to obrovská, že si to povzbudí a si veríš. A Trnava určite nebol ľahký súpev, to, ne to, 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 to ukázal aj ten zápas, ale presne tak, že výbornou defenzívou a zlepšenou defenzívou Žilinčania mali problémy, aj sme to viackrát na to poukazovali, že dostávali niekedy až, až, až smiešné góly, ľahké, ľahké góly, ale teraz vynikajúco sa zlepšili v defenzíve a výborne bráňa, plus skvelý bránkar, e, absolútne zaslúženie je na, na tých priečkach Žilina na opačnom pole tabulky sme fakt boli zvedaví na to, že ako si dokážu poradiť s úlohou ešte akože tímov, tímov bez víťazstva Zlaté Moravce a takisto Michalovce. Mali na to povedzme to tak, že hrateľných súperov opäť to ale nedokázali, opäť iba remizové výsledky a znova dá sa povedať, že v tých spodných poschodiach sa nič nezmenilo. Na chvoste sú tam hráči Vionu, tesne nad nimi Michalovce a už s miernym odstupom Košice. Ale Košice asi aj teraz dali odpoveď na to, že už asi sa necítia na to ohroziť šestku, aj keď to mali veľmi ťažké. Treba povedať, že tá strata tam bola veľká, aj keby vyhrali, by bola pomerne ako... Uh hovorili sme už predtým, tieto dva týmy si to podľa všetkého rozdajú o to miesto, kto vypadne a o, to, o tú barážovú priečku. A teraz mali ideálnu príležitosť na to vlastne odpovedať alebo ukázať, že ešte chcú od o, to, o tu miesto vyššie v, tej hornej, v spodnej šeske, ale na tých vyšších priečkách zabojovať. Ale aj Skalica mala, mala, obrovské šance a Košice v Zlatých Moravcech, podľa všetkého je to proste, je to tak, je to, je to absolútne zaslúžené, že sa práve tieto dva týmy nachádzajú, nachádzajú dole. Ten hrácky káder, aj keď hlavne v prípade Zlatých Moraviec ma to dosť prekvapuje, ja som od tých mladých chalanov a žilinčanov, niektorých ex-žilinčanov a rôznych, rôznych, rôznych posil čakal, čakal lepší ten, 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 zápas, alebo teda ten výkon celkovo na tú, za, za tú jeseň. Ale asi ich tam najviac tlačí tá topánka v tom útoku. No asi budú musieť hľadať e, týmto smerom. A opäť poviem, balaj, bola kedy ja aj na reprezentáciu. A nevedia sa momentálne tí chalani tam presadiť. Čerepka je ďalší. Z 20 jednotky vynikajúci strelec. Nikto nepochybuje o tom, že majú obrovské kvality, ale nevedia dať kol. Hm. Vyzerá to tak, že tí dvaja sa tam budú motať. Akože ja neverím tomu, že v zime urobia nejaký zázrak, lebo je to aj o že to sme sa už bavili a budú sa tam podľa mňa motať, ale zaujímavé, že keď sa nám preberá celkom Ružomberok, ktorý ešte pred... sme sa bavili o pred nedávnom, že teda je tam vlastne skoro pri Košiciach, ale zdá sa, že Ružomberčania... No, a Ružomberčania sa zdá sa preberajú teraz zdoľať doma Banskú Bystricu a tí určite ešte budú chcieť sa dostať do prvej šestky, budú chcieť zabojovať. No bavili sme sa o tých Trenčanoch. No, Trenčania jednoducho naozaj nedávajú góly. Ten zákrok, ktorý som videl teda v podaní Dunajského strečana, ten bol teda pekne špinavý. Naozaj, že ten, teda mu ten šlapák bol teda... Od Chorváta taký aj očakávateľný, lebo no, tí sú niekedy to... proste vedia vy, vyletieť, ale... ale no, to, to bolo, zabolelo? to bolo teda tými kolíkmi na kolikmi. To zabolelo veľmi a... Dunajsku by určite zabolelo ešte viac, s tým Trenčinom doma prehrala v tom oslabení, no ale napokon to uhrali na tých nepopulárnych 0-0, ale vy, pri tom, že hrali oslabení, asi, asi ten bod brali, no Trenčín. Trenčín Potrebuje sa chytiť tam, kde nejak si nadviazať na to, čo bolo. No, má na to ešte jeden pokus teraz pred zimou alebo pred zimnou prestávkou a uvidíme, ako či sa mu to podarí. Hovoril si o bolesti, tak určite zabolelo Šulo Haraslína, keď bol zasiahnutý v zápase Českej ligy Štepanek ho dosť takým likvidačným spôsobom kolikmi na holenú kosť zasiahol. Štepanek dostal žltú kartu, za mňa kľudne mohla byť aj červená. Čo je ale dôležité, že Šulo zápas dohral a skóroval. Sparta vyhrala 3 v Českej lige náskok pred Slaviou na prvom mieste. No a najmä Haraslín s 8 gólmi je druhý v tabulke strelcov. A to niekoľko zápasov vynechal prezranenia, najmä v zač na začiatku sezóny uh, tréner Priské rotoval dosť tú zostavu, čiže nedostával toľko priestoru, ako z hráči v a iných druhý je len preto, že ten prvý dal v tomto kole 4 góly. Hmm. Explodoval a takže ho predbehol. Takže Haraslin samozrejme fajn, super. havlik zo Slovácka, hej, máš pravdu. No a trošku som prekvapený, alebo nejakým spôsobom, mám mrzí, že v tej Slavii prestali Slováci, ako si dostávať príležitosť, neviem, čo sa tam deje. Teraz sedeli všetci traja na lavičke náhradníkov, teda aj Šranc, aj Tomič, aj Hromada. Tomič napokon zasiel ako striedajúci mm -hmm. hráč, ale Šranc s Hromadom nehrali ani minutu, Tak som zvedavý, že čo sa tam, či, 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 to teda je chvíľkové, alebo ako to bude. No a Slavia tým pádom, že má nejaké zápasové resty, tak je druhá za Spartou. Sparta je jasne na čele. Ale hovorím, no samozrejme, potešujúci. Haraslín je samozrejme veľmi potešujúci. A teda som veľmi rád, že mu tým zákrokom nespôsobil ďalšie nejaké zranenie v krátkom časovom slede, lebo vieme, že Šulo sa vlastne vracal pred Islandom a Mal tam pauzu. Mal tam pauzu. ja si myslím, že bude pre Spartu nesmierne ťažké udržať ho po tejto jeseni, ale už aj vlastne naznačil minulej sezóne tie, tie, svoje možnosti. A vyzerá to tak, on to dokazuje aj v tých zápasoch európskej, európskych pohárových súťaží, ale Samotná Česká liga je samozrejme oveľa kvalitnejšia ako Slovenska, to si tu nemusíme nič nahovárať. A už keď tam e, takto vynikáš, tak asi by sa mal niekam posunúť. Myslím si, že Sparta, u ňoho, ak, som, ak som dobre zachytil, tak skôr jediný problém je ten vek 27-28 rokov, ak sa nemýlim, že už tam je to, že tomu môže trošku spôsobovať problémy pri, vlastne, akú zmluvu dostane lebo už, už tam nejaké dlhšie kontrakty nechcú tie týmy tí, tí, podpisovať, ale ja si myslím, že pre neho ideálny čas a ideálna možnosť ešte vyskúšať si nejakú zaujímavú súťaž. Kto podpísal dlhodobý kontrakt je ďalší David. bývalý Spartan David Hansko, mal zmluvu vo Fénorde do roku 26, teraz ju predlžil do roku tak, Fénor... 28. Vé, veľmi dobre vie Fénor, ja čo tak. robí a David určite tiež, takže je to príprava na to, že ak teda sa stane to, čo sa očakáva že ten Hansko pôjde ešte vyššie ako je Holandská liga a do nejakého, tak aby, samozrejme, aby potom ten Feyenoord aj on boli obidva spokojní s tým, čo pristane na ich účtoch. Ale myslím, že on, on je spokojný v tom Rotterdame, vyzerá tak a zvykol si tam a stále keď si vezme, že hráš tam pred 60 tisícmi fanúšikmi a neustále plný štadión, fantastická atmosféra, si tam za hviezdu, je považovaný za najlepší nákup za posledné obdobie, čiže najlepší hráč týmu, alebo jeden z najlepších určite, v tomto smere si myslím, že možno, že keď to tak poviem, že radšej byť hviezda v nižšej súťaži a Holandsku nechcem nejako znižovať, ako sedieť na lavičke v Anglickej lige. Stále to opakujem. to, je veľmi, to je veľmi ne, nebezpečné. A v drese Fenoru sa teraz predviedol pekne aj mladúčky Sauer, Sauer ktorý pri Vabanku Supera získal strede loptu a nezasrčil ne, a pekne... Ne, nezíšne prihrál prihral, myslím, Chimenezovi, že? A, ten, nie, a... Nie, Chimenezovi nie, ale... Nie. Ale, ale... Oni tam dali dva góly v nadstavenom čase. Uh, Prvý dal Jiménez v 94. Jiménez. a potom Pajšal, áno, Pajša. To bol áno. ten gól na 3-1. V podstate skutočne už Hostia Follendam posledný hral Vabank, však dostali v 94. minúte na 1-2, však chudáci siahli po tom svojom 9. bode. No áno. a teda aby nebolo ľúto tak ešte Leo Sauer, ktorý skutočne dostáva čoraz viac a viac príležitostí, to vymyslel geniálne. Lebo keď hovoríme o tých Slovákoch v zahraničí, dúfam, že ste videli Benešov gol. Áno, nemali sme možnosť ho nevidieť, keďže si to posielal. <laughs> Musel som to hneď poslať. Ale však to tá... Na všetky adresy, ktoré klobú, mám, klobú, lebo klobú. to bola jedna nádhera. Mama ťa pozdravuje, to došlo. Áno, <laughs> dobre, tak že buchty na budúce. <laughs> Tak škoda, no len škoda, že nebol, nebol aspoň bodonosný trochu ten gól, lebo to potom super otočil, ale tá pohotovosť, ktorou si pripravil tú streleckú parketu a ktorou to potom lavačkou napálil, nádhera, nádhera. Ale Hamburg má nejaké divné výsledky v poslednej dobe, lebo neviem, stráca body a tak ako boli nastavení na ten postup už v minulej sezóne a nevyšlo im to len, len tak, tak, tak teraz boli presvedčení, že tá kvalita je na ich strane. Uh, no, bolo by to super, keby sa nám podarilo dostať takéhoto hráča do, do najvyššej súťaže. Áno, ale máš pravdu, ale... s, s tými výpadkami máš pravdu. Málo... Také, také naozaj pračudesné výsledky. Ofenzívni hráči nás tešia, ale veľmi ja osobne som smutný uh, z Martina Dúbravku. A nie preto, že by chytal zle, ale preto, že konečne sa dostal do brány a chytal v dvoch zápasoch, dostal v nich 7 gólov, ale teda treba povedať, že či už s Evertonom alebo s mu nepomohli spoluhráči a ja na koho mám najťažšie srdce Trippier, ktorý skutočne robil asi všetko preto, aby ten Martin sa nechytil v bráne tak, ako by sme si my želali. A si, Z... si to tiež dobre si to celé zahral, keďže vieme, že si fanúšik Evertonu. Tak... Môže byť fanúšik Evertonu, ale vieme, som fanúšik v slovenského futbalu a Dubravku. Ja sa, že je to, to človeku až ľúto, keď vieme, aký je má... Martin Dubravka, aj futbalista, aj bránkar, aj človek. A dostal sa na základe toho, čo tu sa bavili, že zranenia k futbalu sa dostal konečne do brány Newcastle. A naozaj dostane v dvoch zápasoch za Newcastle, ktorý teraz už hrá hore, ktorý predtým zdolal Manchester United, ktorý zdolal Chelsea. Vlastne ten jeden z tých zápasov už dochytával Martin, keď sa Pope zranil. A stane sa mu takáto galiba doslova, že dostane v dvoch zápasoch 7 gólov No pritom s tým Evertonom, ten tripier, čo vyviedol dvakrát, chlap, ktorý takúto chybu neurobi celú sezónu, tak urobi dve také v priebehu 6 minút, po ktorých ten Martin akurát tak mohol kúkať ako puk, lebo s tým sa tam nedalo nič robiť. Čiže ja len verím, že ten tréner bude mať tiež kus zdravého rozumu, že ho podržia toho heca a že bude chytať ďalej a hlavne, že ten Newcastle bude hrať lepšie a lepšie výsledky, ale treba povedať aj to, že oni majú myslím 11 alebo 12 zranených hráčov, čiže to určite tiež je tým faktorom, ktorý tie výsledky dal do tejto roviny. No... Nie je to veľmi pozorateľný futbal, musím povedať. A platí to, že laboruje tam kopa hráčov a to, ten, tá lavička nie je taká nabitá a taká kvalitná, aby ich dokázali nahradiť. Respektíve tí, čo tam momentálne stále sú, nerotujú, tak už asi podľa všetkého nevádzu, lebo hrajú aj ťažkú ligu, ligu majstrov, kde majú ťažkú skupinu. A ono proste, tie baterky a tá energia, to tiež nie je väčšné. Ako zajačík ten baterkový tam asi nefunguje úplne. Ale keď, keď sa takáto situácia stane kdekoľvek v akom týme, tak väčšinou ten tým sa zomkne ešte viacej a svojho toho brankára alebo ktorého hráča na takomto dôležitom poste podrží. Ešte, ešte lepší výkon podajú, ešte viac sa snažia, aby nešli tie strely na tú bránu, aby, aby to mal čo najjednoduchšie. Tu na, ako keby to bolo presne naopak. No, oni, ho, pos... oni ho ani v jednom zápase o, absolútne nepodržali. Mm -hmm. Chýbali mu možno trošku tie zákroky s tým zápasom z Portu, v Portugalsku, hej, kde, bol, mm -hmm. kde čaroval. Áno, možno že keby 1-2, keby už pri tej prvej strele s tým Evertonom sa mu podarilo vyťahnuť nejaký zázračný zákrok tak by, to, by sme možno hovorili úplne o niečom inom, ale, ale tí, tí spoluhráči ho absolútne Teraz nepodržali. Sa že, no? podržne, Teraz co? sa musíme len pýtať, že Kieran, prečo si ho tak zarezal? No. No. Ale kto ho podržal, bol legendárny Shake Even, bývalý brankár Newcastleu, ktorý jednoznačne... Konštatoval, že to neboli Martinové góly, že sa to ťažko chytalo. Samozrejme, už v kontekste zranení Poupa sa hovorí o nejakej alternatíve. Hugo Joris, ktorý nie je na súpiske Tottenhamu, pripadá ako jedna z alternatív, ktorá by, mo ktorá by mohla prísť do Newcastle. Keď sa pozrieme na lavičku Newcastle, okrem heca, ktorý momentálne chytá ako prvý brankár, je tam... Nebora Karius. Karius, a Gillespie, Gillespie, čiže brankári, ktorí nie sú určite ako jednotky pre ambiciózny tým, akým je Newcastle, ale zase bola by veľká škoda, keby opäť došiel hoc Hugo Joris je veľmi skúsený brankár a potvrdil v Tottenhame veľakrát, že dokáže chytať veľké zápasy, ale to dokáže aj Martin. A Martin to dokázal v minulosti v Newcastle, dokázal to v Manchester, keď mal príležitosť a dokázal to predovšetkým v reprezentácii. Preto hovorím, že verím, že tú dôveru nestratil a že bude v tej bráne Newcastle stať on v najbližšom období. Tak budeme to vidieť už možno teraz cez týždeň, hrajú Ligu zase Milano, ak sa nemilím, takže už tam sa ukáže, že teda, či ho ten tréner psychicky podrží a a hlavne potom v tom zápase tí spoluhráči, či ho podržia. Ty si spomínal Jorisa, ja už som minule hovoril, že sa spomínajú mená ako Dechea, ktorý je stále voľný. Spomína sa Ramsdale, ktorého ktorý nehráva teda za Arsenal a potrebujú ho Angličania smerom k Euru. Čiže tá konkurencia a tie mená, to je akože obrovské. A Newcastle môže mať kohokoľvek, na koho si ukáže. Hej. O tom sa ani musíme vôbec baviť. Ale ja, Spomínali sa, dobre, skúsme sa pozrieť aj na ten jeho výkon a na tie jeho góly, lebo spomínali sa v oboch tých zápasoch ten tretí gól aj s Evertonom, či mohol chytiť, lebo dostal vlastne pomedzi nohy a aj teraz s Tottenhamom ten tretí gól, kde asi bola jeho chyba, kde zle, zle, odhadol vlastne ten nákup, ten center a zle vybehol proti Richard Lisonovi a trošku potom zazmetkoval, zacukal ale aj na, aj, aj, na kanál športe, čo to tam Bobby zlámal vlastne, brankár bývalý to hodnotil, že v končnom dôsledku vždy urobil najlepšie, čo, čo, mohol. Ako keby ostal na tej čiare pri tom treťom gole, asi by mal väčšiu šancu pravdepodobnosť, ale už keď sa rozhodol, tak on stále má veľmi dobré a pohotové riešenia. No len to proste tiež niekedy nestačí, keď už si na meter aj s tým Evertonom, ten tretí gól. No tam sa môžeš roztiahnuť no, môžeš urobiť čokoľvek. A ten, ho dal, ten dal ten gól len a len preto, to živote tam ho nemieril. On ho dal Č... len a len preto, že ten šerho už dobiehal, vyrušil ho, preto, ten, skoro, ten nevedel ani poriadne, nemá loptu, tak do nej kopol už preto hovorím, síl a že tiež si gol. myslím, že proste on sa tam mohol aj roztrhať, mohol, mohol robiť, čo sa dalo, ale šťastie, no. proste šťastie. Hm. Mne sa v Anglicku momentálne veľmi páči Aston Villa. Aston Villa zvládla cez týždeň veľmi dva náročné zápasy. Uh, Unai Emery tam priniesol skutočne taký svoj vlastný rukopis, ktorý už v minulosti uh, prezentoval. 15 zápasov po sebe Aston Villa vyhrala doma, čo sa v minulosti podarilo len najväčším trenerským velikánom Fergusonovi, mu Klopovi a mne, Guardiolovi. A sú tretí v tabulke a s tým asi počítal málo kto, lebo oni tiež nenarobili nejaké veľké hviezdne nákupy, ale dokážu vyhrávať ťažké zápasy. Zo City, s Arsenalom... No je to sila, že tam vidíme Aston Villa tak hore a vidíme aspoň to bude zaujímavejšie. No hlavne, hlavne s tým City to bol aj jednoznačný zápas. Pomer striel, pomer striel na bránu. City absolútne vygumovali tých hra, hráčov Manchesteru a to taká dominancia sa absolútne neočakávala. Už teraz v tomto stretnutí s Arsenalom už to, už to nebolo tak, už to bolo výrov, oveľa vyrovnanejšie, ale tam robí, to je normálne zázraky s takýmto, ako si povedal, tým no-name trošku, samozrejme vyzbieraný, ale s tými, s tý, s tými peniazmi, s akými do toho idú, čo dokázal a ako ich dokázal vlastne namotivovať a, a č, takticky, ako ich dokázal pozdvihnúť, a to je, to je neuveriteľné. To je normálne. Pre, mňa je to, pre mňa je to zázrak, sa mi to podobá na Leicester, keď vlastne získal, získal titul. A sranda je to potom v tej opačnej optike, že máš tam ten to City, o ktorom sme si ešte pred 4-5 týždňami mysleli, že je nezdolateľný, hei, že je hei. absolútne. Tak už teraz chýbalo k tomu iba, aby boli doklepnutí poriadne psychicky, že by to s tým Lutonom neotočili, lebo naozaj tam sa vytrápili tiež do špiku kosti, absolútne tak no, anglická liga nám slúbuje podľa mňa perfektné preteky ešte. To bude, to bude ťahanica úplne parádne. No samozrejme, dovne nebude, tak to, to sú United, lebo to sú, to sú čistí neboráci. A nebude. pritom sú, není ako ďaleko od toho čela tabulky, len oni postrácali také body, s čím sme nerátali. No, oni keby áno, nepostrácali tie body, či sa nerátal, tak mohli by pomaly prvý. Akože. Lebo to je tak, tak sa to tam mieša. Tak práve títo, ktorí sa nečakalo, strácajú rôzne prekvapivo. Manchester City, samozrejme, Arsenal. Tottenham mal teraz uh, slabšie obdobie. Takže iba toto zachraňuje zachráňuje svojím spôsobom ten Manchester United, že je stále nadostrel. Tam podľa mňa od prvého, neviem, či má 10 bodov na tom 7. mieste. Proste. tam je to nabité a vyrovnané. A ako si spomínal, že nám to slúbuje nejaké zaujímavé predstavenie, tak ono vždy sa hovorí, že toto zimné obdobie je také krízové a, a ťažké pre tie týmy z tej hornej časti tabulky anglické Premier League. Bo, samozrejme hrajú Premier League hej, v skupinách, teda Premier League, Ligu majstrov v skupinách lebo väčšinou teda sa tam všetci prebojujú, čo platí. No a potom svoje poháre. A to, no a plus to je, oni v závere roka to nemajú, takže by tam mali kúsok na oddych. Tam to no. majú cez Vianoce a cez Novoročný nový Naložené, naložené a úplne. Potom, potom e. si ako... No, no ale vidíš, tiež tam. Prší, síchravo a jaké pekné trávniky. A kto dostal parádne naložené, to bol Bayern Míchov. som Prvá prehra v sezóne vo Frankfurte, 5 kúskov. Tak, ja sa vrátim aj ten Manchester do to, takže zase, to som tiež toho Terháka tam už Už, už asi... bolo 04, 4 ale našťastie ich zachránil. Nie, bola... Bayern bolo obrovské prekvapenie s Frankfurtom, ako to Neviem, to... keď to niekto typoval, to asi musel byť dosť nešťastný. To sa ani nedalo asi predpovedať, že až takéto, takýto výprask. Ja som dneska pozeral reakcie trenera Žirony po senzačnom víťazstve v Barcelone 4-2, tak Žirona získala 41 bodov, čo vieme, že pri počte účastníkov 20 je už záruka toho, že nevypadnú, tak on sa netešil z toho, že Žirona je prvá v tabulka, ale že splnili sme cieľ, sme zachránení. No ale samozrejme, to, čo predvedli proti Barcelone, pozerali sme ešte raz dneska s tie góly, no Barcelona hrala katastrofálne v defenzíve. To bol uh, jeden v úvodzovkách hlúpejší gól ako druhý, lebo oni sa doslova rozostupovali pred hráčmi Žirony a umožňovali im tam servírovať do pokutového územia jednu loptu za druhou. Čiže v defenzíve Barcelona totálne prepadla, naopak Žirona si to užila, využila tú situáciu, tú eufóriu, no a samozrejme v celom regióne Žirona teraz veľké oslavy. Je to sila, no, že po 16 kolách, čo už nie je málo, malá porcia zápasov, je na čele La Ligy Žirona. Tak. Zachránená. Zachránená Žirona. <laughs> Boreal vieme, že zakopol, stratil dva body. Samozrejme, že gol dal Bellingham, kto iný. Ale teda Real zakopol. No a Žirona svieti na čele La Ligy. No ja som teda naozaj tiež veľmi zvedavý, že Barcelona toto prehrali, ak už trošičku ten odstup 7 bodov sa je tam navýšil. A som zvedavý, že dokedy môže tejto Žirone vydržať dých v, v konkurencii s takými klubmi ako Real Madrid, Atletico Madrid a Barcelona. Tak to tam je to prý. zaujímavé, že ona je prepojená vlastne s Manchesterom City, tými vlastnickými štruktúrami Žirona a je tam dokonca mladší brat Pepa Guardiolu, ktorý aj finančne pomohol klubu, keď, keď hrozilo bankrot. Takže oni z tohto ťažia ale prirovnal by som ich presne k tej Aston Ville, vlastne tým, to, čo oni predvádzajú v tej anglickej premiéry, keď som spomínal, že toto je tiež tým hráčov, o ktorých tie mená nič nehovorili. Dokonca tam sú Rumúni, ktorí hrali v Rumúnskej lige o záchranu alebo niečo, že tam, alebo proste hráči, hovorím rovnako novej, bez, bez významný, ešte donedávna sa o nich nevedelo, ich pozbierali kde kade. A momentálne je po nich obrovský dopyt a je to, je to, je to zázrak ďalší. Ako, ale to, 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 to je na tomto krásne. Toto sú najkrajšie príbehy futbalu, však to iba futbal dokáže toto. Nikdy sme neverili, sme spomínali Lester, že by to Ranieri mohol hmm. dotiahnuť do konca. A dodnes o tom rozprávame a dodnes na to spomíname, že aké to bolo fantastické, fenomenálne. Najviac sa mi páčil futbalista Drinkwater, ktorý určite teda zapíjal titul To vodou. Ale tak to už len tak... Vieme, že veľká oslava bola vtedy Uvardio. Uh, oni ten titul vtedy získali zápasom, ktorý bol dohrávkou, čiže všetci futbalisti Lestru sa stretli Uvardio na, na byte, alebo na dome, teda predpokladám, ale nie na, na garzonke, dome. V Garzonke. garzonke. Ubrali sa a a tamto, a tamto, každý tamto oslaviť, A čo, no. aj vtedy, aj teraz. Takže to, to, to treba to vedieť aj osláviť. Nás čaká posledné ligové kolo, plus teda účinkovanie našich poharových účastníkov týždň. počas týždňa. Budeme Slovanu a takisto Trnave držať palce. No a som zvedavý na to posledné kolo, čo prinesie. Tretneme sa opäť o týždeň a rozoberieme si to do detailov. Ja zase dúfam, že, že Slovan s tou Lublianou si ne nepokázi tento krásny záver tej, tej, cesty tou Európou, ale vôbec celkovo, celkovo tej jesene. A Trnava to bude mať teda nesmerne ťažké ano. na pôde Fenerbach, že tam teda už vyhoreli iné, iné kluby, takže toto im nezávidím. Možno prekvapí na Európe. Ale, ale nemajú čo strátiť, presne tak. tak. Nemajú čo strátiť, takže dúfam, že obidva kluby opäť urobia pozitívnu, pozitívnu evolúciu. A ja som plný emócií a teším sa o týždeň na ďalšie, verme, že priaznivé emócie. Ďakujem, chalani. Ja ďakujem, Bruno. Ďakujem. Týždeň. Všetko dobré.